Toto v dome nie je jediná izba, kde by nebola nejaká prasklina. Všetko sa triaslo to pár sekundy, to nebola ani minúta. Neprajem nikomu. Po odbornom posúdení poškodených obydlí statici rozhodli, že 5 rodinných domov v Ďapálovciach bude nutné zbúrať. Začiatkom októbra tohto roku o 2023 bolo v oblasti severovýchodného Slovenska zachytené zemetrasenie, ktoré malo pomerne značnú intenzitu a táto intenzita sa prejavila nielen v blízkosti tejto obce, ale teda bola citeľná v širšom areáli východného Slovenska. Včera sme mali veľmi rušný deň, skôr by som povedal tak večer a celú noc do rána, pretože začalo sa triasť, padali nám obrazy. Prvé, čo nám fakt napadlo, súvislosť s Ukrajinou alebo nejaké lietadlo. No a my sme sem prišli práve to, aby sme merali a lokalizovali tieto dotrasy. To bola sekunda, ani tam nemal človek kolesa ani bojať, ani rozdomovať, bol konec. Je tam poškodených desiatky rodinných domov. Epicentra oboch zemetrasení boli asi 4 km severnejšie od Zemplínskej šíravy vo Výhorladských vrchoch. Magnitúdou väčšieho otrasu bolo 2,1 a menšieho 1,4. tak, deň, ktorý bude zapísaný do histórie obyvateľov tejto obce, ale aj ďalších obcí, ktorých to postihlo. Proste bolo to niečo neopísateľné a myslím si, že tak odstrašujúce, že to ľudia si zapamätajú na celý svoj život. Nielen starší ľudia, ale aj rodičia s deťmi a samozrejme, že aj určití mládežníci, ktorí boli v tomto čase doma. Tu boli praskliny a boli to praskliny veľkého rozsahu, preto sme potrebovali statický posudok, či vôbec v tejto budove sa dá vyučovať a do týždňa sme mali statický posudok v podstate spracovaný s výsledkom, že môžeme za určitých podmienok, ktoré sa tu musia urobiť, aby sme neohrozili výchovno-vzdelávací proces a samotných žiakov a učiteľov. Nachádzame sa v triede, ktorá bola najviac poškodená, pretože boli tu najväčšie trhliny, nielen po bočných stienach a spájajúcich chodbu, ale samozrejme, že aj trhliny v strope a všade naokol. A v podstate za tých pár dní, ktoré sme spustili prevádzku po tom statickom posúdení, sú žiaci, vidíte, v škole, v bezpečnej triede hlavne a že je im tu dobre. Žiaci, je vám tu dobre? No to som rád, veľmi, pani učiteľka. Tie prvotné návštevy, tie prvé návštevy v tých poškodených dedinách naozaj boli pomerne náročné. V prvom rade, keď sme vošli do tých dedín a ešte sme nerozprávali s tými ľuďmi, tak viac menej aj nás statikov udivila tá sila, ktorá poškodila tie budovy. V priebehu dňa, kedy sme s krízovým štábom zašli do tých najpoškodenejších a najviac postihnutých dedín, ako sú Jankovce, Nižná Sitnica, Ďapálovce, Holčikovce. A viac menej naše prvé kroky smerovali naozaj skôr na tie najviac postihnuté miesta. To znamená, boli sme sa pozrieť na ten kostol v Jankovciach, v Nižnej Sitnici, rodinné domy v tých najviac postihnutých dedinách.
kde ten zásah statikov bol potrebný naozaj hlavne z toho dôvodu, aby tí ľudia vedeli, či sa môžu vrátiť bezpečne do svojich rodinných domov, alebo či musia počkať, kým sa to nejakým spôsobom neopraví, alebo boli aj prípady, kedy sme museli povedať, že bohužiaľ nie je to bezpečné, musíte odísť a musíte najprv niečo s tým domom urobiť a následne sa na to vrátiť. Tie prvé dni tam bolo od 8 do 15 statikov denne v tých dedinách, takže to bolo enormné nasadenie. Prvý dojem bol taký, že keď som prišla do školy, tak bola tu taká spúšť po tých 6 sekundách zemetrasenia, že môj prvý dojem bol taký, že táto škola asi už fungovať nebude. A myslela som si prvé čo, že určite budeme musieť byť v nejakej úplne novej budove. Všade bolo strašne veľa prachu, omietky, všetko bolo popadané. V kuchyni nám spadol boiler, z ktorého vytiekla celá voda a úplne ešte nám aj škôlku zaplavilo. Ďalším postupom bolo, kým toto tu nám všetko poschlo a nejak sa to dalo do poriadku, tak sme začali orypávať steny v kuchyni, aby to vedel prísť murár aspoň nejak pozlepovať, aby sa tam dalo variť. Pretože iný spôsob zabezpečenia stravy pre deti nebol vtedy reálny. Ako môžete vidieť, tak tu na nám to popraskalo len popri tej streche, keďže ako statik povedal, že tá deka sa ako keby narušila tým zemetrasením, tak budova sa ako keby hýbala do jednej strany a strecha do druhej strany. Tu na to oddelilo tú omietku až k povale, keďže ten strop to nevydržal, to zemetrasenie. Statický posudok na túto budovu nám došiel do 2 týždňov. Z tohto posudku nám aj pán statik odporúčil tie veľké praskliny na stenách pozošívať, tak sa to nazýva ich, pozošívať, opraviť, spevniť, aby nedošlo k ich pádu. Tak všetky priečky musia ísť dole. Boli zničené niektoré nábytky, skrine, koberce a prakticky tá podlaha, takisto na tom poschodí. A čo nás najmä trápi, že bolo zničené veľa kusov počítačov, ktoré naše deti prakticky potrebujú. Ide o 10 kusov počítačov, ktoré boli zasypané sutinou. Následne sme vlastne vytvorili takú brigádu sobota a piatok, kde prišli nám pomôcť rodičia, učitelia, ostali. No a my sme to vlastne všetko vypratali a čakáme, čo bude ďalej. Zatiaľ mám také jasné stanovisko zo strany poisťovne, pretože naša škola má samozrejme uzatvorenú poistku. Je tam prísľub zo strany poisťovne, že v tom momente, ako bude ešte dokončená obhliadka elektroinštalácie, tak prídu peniažky hneď na účet a môžeme začať pracovať. No a takisto máme sľúbené finančné prostriedky zo štátu, kde štát nám prisľúbil pomoc ohľadom financií, lebo naša škola z vlastných prostriedkov určite to nepotiahne, aby sme si opravili svoj pomocne a takisto, aby obec dala peniažky, na to nemá. No a moje také vízie do budúcnosti sú asi také, že asi do leta by to malo byť dokončené. Čiže ten september už by sme mohli nabehnúť všetci do tejto budovy opravenej. Uvidíme, ako to bude prebiehať ďalej.
odrazu, tak jak začalo hučať a tak jak začalo sa so mnou kývať. Ja som sa otočila na kotol, že či náhodou kotol nevybuchol. No, ale kotol vstal, tak som nevedela, čo sa robí. Tak som len tak išla mackajúci hore. No, elektriku nám vyplo, no a mi prišla do chyži, no tam mi neznala, že čo u chyži narobené. No. No a tak to išlo ďalej. Sused na suseda volá, čo sa stalo. My nevedeli, či bomba da kde vybuchla. A až potom na to prišli, že to je asi zemetrasenie. Máme hore vrch poškodený, tu máme všetky izby poškodené, aj dole máme poškodené. A už sme aj chceli spodné chyže opraviať, ale bol tu murár a hovorí tak, jak odkryjeme štrechu, že či náhodou nepríde dažď a nám nebude zacikať do chyži. Tiecť. No, to tak sme ochabili to tak, uvidíme, čo viari. Musíme najprv začať od strechy. Tu pozrite, aké toto, tu všetko. A neviem, či nepôjde celý múr dole. Aj tam za skriňu. Asi pravdepodobne pôjde celý múr, bo komín nám spodný prasnul, ako komín obkladačky, no. Musíme všetko za redom, každú jednu chyžu opraviať. Tak musíme, že si zaplatiť. Zavoláme firmu, no ale to tak murárik u chyži, no tá nám urobí, bo vždy nám robil. Aj tu, však on robil tu pred 2 rokami, sme dávali novú dlažbu, nové stierky, znižovali strop. Máme mali strašne vysoko. No a teraz pozrite, čo sa narobilo všade. Pozeral som sa na hodinu, bolo 8 hodín 20 minút. A ja som si ležala. Televízor išiel a naraz ten luster sa začal triasť. Padalo také, jak sneh mne sa zdalo. Mne sa zdalo, že to sneh, bo tu máme okno, že to sneh pada. Ale to zo stenou, tá omietka a všetko išlo dole. Ja som, jak sa ležala, poskočila som tak, no len som si sadla. A tak som s rukami, Bože môj, čo sa s nami robí, čo to je? A to bolo možno 7-8 sekúnd. Syn pribehol zo svojej izby, hovoril nesvojím hlasom. Mamka, naša strecha na nás spadla. A ja si myslím, strecha je stará, no to možno spadla. No, mne ani na rozum neprišlo, že by zemetrasenie vôbec mi neprišlo na nás, že by to také mohlo u nás byť. A ja som otvorila okno a volám, Fero. Naša strecha na nás spadla, vzadu spadla strecha na nás, pozeraj na náš dom. Nie, mamka, buďte spokojná, strecha nespadla, však to zemetrasenie bolo. Čo bolo, ja hovorím, čo bolo? Zemetrasenie? U nás zemetrasenie. A medzi tým prišiel susedov chlapec a hovorí, teta, čo má tuž? Váš komín spadol, dieru máte v streche. A všetko spadlo na náš dvor. Na náš dvor, a tam máte veľkú dieru. A ja mu hovorím, a vaše auto tam bolo? Nie, chvála Bohu, že nebolo ešte auto tam, lebo aký by som mala pocit, keby tam bolo to auto. Prvé, čo povedal statik, hovorilo, že je to dočasne obyvateľné, ale že či máme na takú investíciu do tej opravy peniaze. My na to samozrejme, že nemáme, ale povedal, že prvé, čo by trebalo urobiť, by trebalo dať dole strechu, urobiť veniec dookola, aby to tie múry spevnilo, lebo vidíte, že sú porušené. Je vysunutý tento múr vpredu. No a hovoril, že to by to tak stiahlo a spevnilo by to takto dom. Potom povedal, že nejaké tie stĺpy, čo sú na chodbe, čo spevňujú gánok, že ich treba zváliť a znova vymurovať, že to by sa všetko rozpadlo. Viac ako mesiac a pol potom vidíme, že
že to pracuje ďalej, že dosáda na svoje miesta a objavujú sa furt nové a nové praskliny, ktoré predtým ani vôbec neboli, tak to až strašne to nevyzeralo, ako to vyzerá teraz. A teraz sa to ešte dosáda to na svoje miesto a furt sa objavuje niečo nové, že furt to pracuje. Aj tí ľudia, ktorí tu v obci už niečo opravili, hovoria, že to je skoro, že to treba nechať do jary. Ten proces ešte stále plynie, lebo furt to dosáda, ako keby dom nadvihlo hore a pustilo ho dole a furt to pracuje s tým domom, s týmto dosáda. Ľudia, nech sa páči, môžete ísť ďalej. Privítame vás ako na stavbe, lebo pozor, aj pod nohy si musíte. Zatiaľ toto spodok nám zostalo po tom zemetrasení už len táto stena, lebo ostatok sme si už opravili. Keď tak pozor na nohy. Ako každý bežný deň, ako príde večer, pozeráme správy a tak ďalej, ja si sadnem k počítaču. Manželka prišla z kúpelky, sa sťažovala na tie nohy. Mu hovorím, že preboha, že dostávam taký tlak do nohou, jak keby tá krv až pod kolena. Si myslím, neviem, čo sa robí, neviem prejsť ani do spálne. Tu naraz na jednu rana, to som nevedel, že čo, ona hovorí to, čo sa stalo. Ja hovorím, bomba z Ukrajiny nás tu trafila nejaká, ja hovorím. V tom zhaslo svetlo, všetko sa traslo, padalo na nás. Čo bolo hore nad nami, všetko na nám popadalo. Jedine, čo zostalo stať, soška Panny Marie v jednej izbe aj v druhej izbe. Tie zostali stať. A to nám ale fakt, to nám nespadlo. Druhá strana, druhá stena. Táto je vnútorná stena. Tu je. Dole pri zemi už. Toto nám urobilo vnútri. Keď prišlo to zemetrasenie, tak nám pohlo celú strechu od záhrady smerom k ceste. To najviac nám poškodilo tie štíty vrchné. Vpredu aj vzadu musia ísť dole. Až keď vidíte tuto za mnou, až ten sklobetón, to všetko musí ísť dole. A musíme strechu celú dávať dole, nakoľko je poškodená, na 50%. Sme to aspoň zapenili, aby nám teplota, lebo strašne nám utekala teplota vonku, tak sme to tak zapenili. Prišlo to nečakanie, prišlo to vlastne zo dňa na deň. Tých pár sekúnd zničilo životy viacerým rodinám a my sme teraz za ten krátky čas, ktorý sme tam boli, sme im povedali, no áno, môžete tu bývať, nemôžete tu bývať, musíte niečo urobiť. Ak potrebovali to opravovať, tak samozrejme začali byť bezradní a začali riešiť tie veci tak, ako to najlepšie vedeli. Tu už kolegovia naozaj začali vnímať to, že tie opravy nie sú veľmi odborné a skôr tým ľuďom a tým domom ešte viac ubližia, respektíve nepomôžu vôbec si v tomto smere, ešte dokonca to zhoršia. Na to vznikla medzi viacerými kolegami iniciatíva z pohľadu, že skúsme pomôcť tým ľuďom, vráťme sa do tých dedín. Kto im dokáže viac dať odborne erudovaný materiál ako práve projektanti, statici. Spracujme nejaký materiál, to samozrejme nie je materiál, to nie je kuchárska kniha, že urob to takto a to bude fungovať. Skôr to boli nápady, že robte to asi takto, prizvite si samozrejme odborníka, prizvite si statika, ak neviete si rady, ale ak je to niečo nepodstatné, robte to takto a máte tú istotu, že to bude lepšie, ako keď použijete postupy, ktoré nie sú veľmi korektné v tomto smere. No v prípade kostolov bavíme sa o verejných budovách, takže tam je to o to náročnejšie, pretože v tých budovách je možné zhromažďovania do pomerne veľkého počtu osôb. Nachádzame sa v obci Rafajovce, v miestnom chráme, ktorý je zasvetený sviatku narodenia Presvätej Bohorodičky. A tento chrám, ako mnohé iné tu na okolí, bol postihnutý zemetrasením. Na odstránenie škôd vláda vyčlenila nejaké finančné prostriedky, ktoré už čiastočne čerpáme.
Taktiež sa snažíme z nejakých vlastných zdrojov, prípadne za pomoci arcibiskupstva zohnať nejaké prostriedky. Taktiež hlásia sa nejakí dobrodincovia, darcovia, ktorí chcú prispieť. Takže naskladajúc tieto finančné prostriedky v najbližších dňoch budeme sa snažiť dať do poriadku najprv interiér, to je tá, dá sa povedať, tá najmenšia položka, a potom neskôr ešte po vyhodnotení statika budeme musieť dať do poriadku samotný krov, samotnú strechu, pretože práve kvôli tomu je na čas nedovolené užívať tento chrám. To znamená, že neslúžia sa tu teraz liturgie, ale stretávame sa v náhradných priestoroch, a to priestoroch obecného úradu. Väčšina tých kostolov sú kultúrne pamiatky, ktoré buď naozaj majú štatút národnej kultúrnej pamiatky z pohľadu štátu, alebo majú aj, a to samozrejme majú všetky tieto kostoly, majú aj nejaký citový vzťah k tým ľuďom, ktorí obývajú túto dedinu. Tie historické kostoly, ktoré sú 100 a viac rokov staré, samozrejme tie majú svoje systémy, či už sú to klenby, či už sú to hlubé múry, nejaké veže kostolov, ktoré sú pomerne nachylné, sú to štíhle konštrukcie, ktoré samozrejme majú iný dopad, pri tom zemetrasenie iný priebeh týchto porúch. Takže viac menej sa vyhodnocovali tie kostoly a zarazovali sa do viacerých skupín, do akej miery sú tie kostoly poškodené, a po prípade, či je možné a ako je možné ich vlastne sanovať a opravovať. Keď pozeráme, v akom stave vyzerá interiér chrámu teraz, ľudsky nám to príde veľmi ľúto, pretože nie je tomu dlho, čo sme ho vynovili, a v podstate znovu musíme tieto veci na novo realizovať, na novo sa na to podujať, aby to vyzeralo. Aby nielen duša, ale aj oko, aby si prišlo na svoje, aby boli sme v takých priestoroch, ktoré vyhovujú dnešnej dobe, dnešnej natúre, mentalite, aby človek sa jednoducho dobre cítil. Kostoly sa, keď toto môžem tak povedať, ani jeden z nich nie je navrhnutý na búranie. Tam je problém jeden. Tie kostoly sú pamiatkovo chránené, takže aj odstraňovanie omietky je v úzkej spolupráci s pamiatkovým ústavom a zrejme bude potrebný aj aktívny prístup reštaurátorov, aby tie maľby neboli nenávratne poškodené. To percento tých najviac poškodených kostolov, o ktorých sme rozprávali, napríklad Jankovce, Nižná Sitnica, tam samozrejme je navrhnutý sanačný postup, ako to opraviť tie kostoly, ako ich dostať do pôvodného stavu, tak aby boli ďalej možné využívať. Tie zásahy sú veľmi náročné, ale z nášho pohľadu a z pohľadu odborníkov, ktorí robili tie statické posudky na tie kostoly, je celkom možné, a nie že možné, ale je to určite jasné, že sa dajú zachrániť. Čo sa týka názoru, či tie kostoly je potrebné zachraňovať, lebo aj s tým sme sa stretli pri tých prvotných obliadkách, tak tam je tá odpoveď pomerne veľmi jednoduchá, veľmi rýchla. Každý národ by si to svoje kultúrne dedičstvo mal zachovávať, a keďže sa bavíme o kultúrnych pamiatkách, tak tam asi nie je o čom diskutovať, či to máme zachrániť, či nie. Tie kostoly, o ktorých sme boli, prežili viacero zemetrasení. Prežili zemetrasenia z začiatku storočia, z 19. storočia a tak ďalej. A vždy si ich tí ľudia dali dokopy, opravili a fungujú a slúžia do dnešného dňa. Takže aj tí obyvatelia v podstate vravia, no keď to opravili naši starí rodičia, prastarí rodičia, prečo to nevieme opraviť my, čo majú pravdu, a vieme to opraviť, veď sme na tom technické a technologické oveľa lepšie ako naši prarodičia. Takže tu nevidím problém, aby sme to zachovali, aby sme to opravili. Takže tie reči, ktoré v podstate sa objavujú, ale to nie sú názory tých obyvateľov tých obcí. To sú v podstate možno názory diskutujúcich na Facebooku alebo na internete, zbúrajte, je to jednoduchšie a tak ďalej. Tak nie sú veľmi opodstatnené, pretože tých preto, aby sme to zachránili, je to oveľa viac týchto názorov.